Danasoj gospodje, gospodje Srene Dvoreškoj tehnickej tlmačoch. Pred tým, ako dám slovo pani rektorke na oficiálne otvorenie, by som vás informoval o tom, že priebeh bude prebiehať podľa toho, ako ste mali prezentácii. Po príhovore pani rektorky dám slovo pánovi inžinierovi Kramárovi za komisiu. Potom bude nasledovať krátke poučenie o bezpečnosti pri práci. Potom začne teoretická časť, test, no a ďalej sa budeme riadiť program, ako sú mali propozíciu. Prosím, keď aspoň je to ako inžinierku Mrázovu, aby som vedel slovo. Ďakujem veľmi pekne. Vážení páni, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítala na pôde Strednej odbornej školy technickej v Tlmačoch. Dúfam, že cestu ste mali dobré, keď je také počasie, ako je. Ja vám všetkým prajem, aby sme spolu prežili príjemný deň. Prajem vám bystrú myseľ, pevnú ruku a aby tie vaše výsledky boli naozaj také, aké sú, predpokladám, vaše vedomosti, aby sa vám všetkým darilo a aby sme v pozitívnejších hodinách na vyhodnotení mohli naozaj skonštatovať, že v Vitebskom kraji máme šikovných, mladých, talentovaných žiakov. Ďakujem pani rektorke. Teraz mi dovolte predstaviť členov organizačného výboru, ktorý sa teda snaží pripraviť súťaž tak, aby ste sa cítili v nás dobre. Tak poradí teraz pán inžinier Zajac, ktorý bude robiť dozor ako majster na jednej z dielní. Pán doktor Babec, ten bude tiež zabezpečovať jednu dielňu, dozor. Pán inžinier Staroň, ktorý by mal na starosti výpočtovú techniku a bude zodpovedať za oficiálne výsledky, tak aby teda neboli chybne popísané. No a za ešte za organizačný výbor môžem predstaviť seba, volám sa Kramberky. Ďalej mi dovolte predstaviť členov krajskej hodnotiacej komisie. Tak zase poradí pán magister Bezák, pani inžinierka Ševčíková, pán inžinier Levický, pán inžinier Kramár, ktorý je súčasne predsedom krajskej hodnotiacej komisie, pán inžinier Svorčík a ja, ktorý som tiež členom hodnotiacej komisie. Teraz som poprosil pána inžiniera Kramára, aby pár slov povedal na komisiu o spôsobe hodnotenia, prípadne, ak by ste mali nejaké otázky. Ďakujem za slovo. Takže, milí súťažiaci, dúfam, že aj to počasie zimné nám nejak tak spríjemní dneskajší deň. Čaká nás krajské kole súťaže Zenit, kde kritéria súťaže by ste mali poznať už podľa toho, že ste víťazi alebo tí najlepší zo školských kôl a na krajskom kole sú rovnako postavené kritéria ako na školských kolách. Ale predsa to v rýchlosti zhrniem, že čo všetko je potrebné z vašej strany, aby ste splnili čo najlepšie a tým pádom mohli sa umiestniť čo najvyššie. Tak súťažíte v dvoch kategóriách, kategória A, kategória B, kde kategória A je žiaci stredných škôl, ktorí nemajú odborný výcvik, čiže to sú tie bývalé priemyslovky a samozrejme môžu tam byť aj žiaci gymnázií, ktorých tá elektrotechnika zaujíma. V kategórii B súťažia žiaci stredných odborných škôl, môžem povedať bývalých učilišť, kde majú tieto odbory odborný výcvik, čiže majú viacej tých praktických zručnosti ako tých vedomostí. Myslím, ako v počte hodín majú dosť veľký počet hodín, tých praktických hodín na odbornom výcviku. Teraz tej súťaži. Súťaž pozostáva z teoretickej a praktickej časti. Teoretická časť je test, kde máte 30 otázok. Na každú otázku je len jedna jediná správna odpoveď, lebo sú rôzne typy testov, na to vás upozorňujem. Samozrejme, že môžete získať za každú otázku teda jeden bod a to je 30 bodov za získanie tej teoretickej časti. Potom nasleduje praktická časť, ktorej úvodom je návrh plošného spoja podľa predlohy, čo dostanete rozpis súčiastok, prípadne schému a vy musíte si sami navrhnúť plošný spoj. Máte dve možnosti, lebo organizátor má právo vyhradiť tých možností, všeobecne je tam viacej, ale budem hovoriť o tých dvoch, ktoré budete mať vy k dispozícii. A to je klasický návrh ručne, že si rozkreslíte, pripravíte, popíšete a samozrejme je dobre, keď to je aj zo strany súčiastok, aj zo strany spojov, ale to už nechám na vás, lebo hodnotí sa
tento návrh vložného spoja. Druhá možnosť je, že to navrhnete pomocou programu Eagle alebo iného. Tu k dispozícii organizátor zabezpečuje ten Eagle, to bolo aj v tých propozíciách, mali by ste o tom vedieť. Takže v tom by mala byť aj k dispozícii knižnica súčiastok, ktoré konkrétne budete potrebovať. Pán Inger Staron nám to potvrdzuje, alebo teda kolega Zajac. Aha. Dobre, takže tam môžete získať ten návrh. Ten návrh by som chcel upozorniť, že v časovom limite do obedovej prestávky je potrebné odovzdať kópiu, pomôžu vám tí páni majstri, ktorí tam budú ako dozor, kópiu odovzdať na hodnotenie, čiže keď aj nebude ukončený ten návrh, my vám dáme čas, aby ste to dokončili ešte, lebo bez toho sa nedá pokračovať už v samotnej realizácii toho zariadenia. Takže ten návrh sa bude hodnotiť 11.30, až si dobre pamätám, sa prestávka obedová a po obedovej prestávke, ale samozrejme tí šikovnejší už aj predtým budú pokračovať podľa toho svojho návrhu, si teda zhotovia plošný spoj, vyleptajú, osadia teda všetko s tým súvisiace, že podrobnosti nebudem rozprávať a odovzdajú, keď bude hotový výrobok, keď oni povedia, že áno, je to hotové, môžem to predviesť, tak komisia preberá od vás hotový výrobok, za ktorý môžete získať ďalšie body, dokopy až 95, myslím, tie body si aj teraz ani presne nepamätám, ale je tam 15 bodov, až sa pomením, nech ma opravia. 15 bodov je za spajkovanie, potom je tam za kvalitu vyhotovenia, čiže celkové, ako to dokážete rozmiesť, ako to vypadá, ten plošný spoj je 5 bodov, potom je tam najviac bodov je za funkciu, samozrejme, aby to bolo funkčné, to je prvoradé, ale nie len, aby to bolo funkčné, na to zdôrazňujeme aj tie ďalšie body, a za funkciu je až 50 bodov. Okrem toho, som tam zabudol nejaké? Asi nie, takže to dokopy, keď sa všetko spočíta, aj s tým testom, tak môžete získať maximálny počet bodov. Samozrejme, že to sa málo komu podarí, ja vám prajem, aby sa čo najviac bodov tam získalo, ale tá funkcia je najdôležitejšia, to si dajte záležať. Len v prípade rovnosti ten bodov rozhoduje čas. Čiže môže sa stať, že náhodou dvaja mali rovnaký počet bodov, vtedy kritériá rozhoduje čas, čiže čas odovzdania, kedy poviete áno, označí asi, keď aj hneď nepríde komisia prebrať, ale vy keď ten výrobok odovzdáte majstrovi, on ho označí, že to je čas súťažiaci A4 alebo B5 a ten čas sa zapisuje. Ale to je len málo kedy, ale aby ste vedeli, pri rovnosti bodov, keď teda nebudete štvrtý, ale piatý, tak ste neskôr odozdali. To je len taká poznámka do toho hodnotenia na záver. Neviem, až niečo teda máte nejakú otázku, že ste ma nerozumeli, alebo chcete upresniť niečo podrobnejšie, kľudne sa budete pýtať aj na dielni, keď vás niečo napadne, tí páni, ktorí tam budú ako dozor, vám to vysvetlia, prípadne nás zavolajú, lebo aj my budeme v priebehu toho dňa, budete vo viacerých miestnostiach sledovať, ako sa vám darí. Ďakujem pánu Jiriu Kramárovi za príhovor za komisiu. Teraz, kvôli, že začneme robiť s testom, s teoretickou časťou, tak mi dovolte, aby som urobil krátke poučenie o bezpečnosti pri práci, čo je teda neoddeliteľnou súčasťou takejto akcie. Aby som nehovoril dlho, tak prečítam zo zápisnice, kde sa píše, že poučení žiaci smú samostatne zapojovať meracie prístroje, ovládať a regulačné prístroje a spotrebiče a pripájať na zdroj malého a nízko napätia bez napätiaho stave. Regulovať môžete zapojenia po toto meranie tak, že sa budete dotýkať len izolovaných ovládacích prvkov a neživých častí elektrických zariadení. Poučení žiaci nesmú pripájať zapojené prístroje na napätiový zdroj bez predchádzajúcej kontroly, prepájať zapojenie počas merania pod napätím, zabávať a hrať sa so spolužiakmi alebo spolusúčažiacimi, čím sa odvádza pozornosť žiakov pri práci a zakazuje sa žiakom zasahovať do elektrických zariadení odnímaním krytov a podobne. Taktiež sa zakazuje vymieňať hroty pajkovačiek, ak je pajkovačka pripojená na sieť, teda treba to robiť bez napätieho stave. Poučení žiaci sú povinní manipulovať s mechanickým náradím tak, aby nespôsobili úraz sebe ani iným. Všetky podozrivé stavy pri práci treba ohlásiť zodpovednému vyučujúcemu, prípadne okamžite vypnúť na práci zdroje na popúčených krokov, respektíve zúsiť vyskúčov. V prípade vzniku požiaru tento ohlasu predpovedeným zákonníkovi a ak vedenie zabezpečuje organizácie, tak ohlasu predpovedeným zákonníkovi zákonníkovi. V prípade postihnutých úrazov epických údov, musím to vyprosiť do epického prúdu, to je chválec, no a samozrejme v prípade, že by bolo treba tak poskytnúť tomu pomoc.
až teda tak prijela lekár, dúfame, že nič takého sa nestane, ale treba o toho samozrejme hovoriť. Dávajte si teda pri práci pozor na výklad elektrické poradenia, mechanické alebo tepelné, ktoré si to nepopálili, neporadili náradní, ktoré si čiže spokoj na to všetko. Potom... A chlorinom, správne pripomienka, budete pracovať s chemikáliou s chlorinom, takže ten chlorin je leptavý, takže treba pozor dať jednak na šaty a samozrejme na pokožku, hlavne na oči. Takže treba pracovať opatrne. Potom použitý chlorid sa bude dávať do nádoby, ktorá je na to určená, teda nebudem už toto vydávať, kde chlorin to umývať, alebo tak. Tak to bolo asi z mojej strany všetko. To, že ste boli aspoň takto informatívne poučení, potom podpíšete ešte na tento papier. Až nemáte otázky, tak by som poprosil, že sa nejakým spôsobom rozhodili. Miesto je tu dosť, takže vy sme zvali celé tak týka takto po jednom na rozdíle.